Takže povedzte mi prosím o tom, čo ste tu prišli predávať a kto ste? No, tak volám sa Roman Mišovie, no a chováme vlastne so synom tieto rybky. Väčšinou, vlastne toto je všetko, to sú naše odchovy, že nie sme priekupníci, ale chovatelia. No a väčšinou africké cichlidy a americké cichlidy, ale samozrejme máme aj živorodky a mečúne, gubky, také základné veci, molinesky. Ale špecializujeme sa na tie tlamovce, na tú Afriku, Ameriku, hej. Amerika to sú tie väčšie rybky, také, čo narastú, ozaj také do väčších akvárií. A tá Afrika, ona je taká farebnejšia, no a môžu ísť aj do menších akvárií, ale sú také ozaj krásne farebné. A kde to akože chováte všetko? No, toto máme v Ľubochňa, a tam máme vlastne v rodinnom dome takú chovničku vlastne a tam si to všetko chováme. Máte také akože gigantické akvária? Alebo No, tak najväčšie máme 1200 litrové, to je 2,5 metra 70 na 70. No a tam máme tie najväčšie ryby vlastne v tom akváriu. A ste spokojní s touto burzou? No, akože býva to aj lepšie, ale tak ľudí bolo veľa, tak dačo si aj odniesli odtiaľ to určite, no tak možno, že veľa aj rád takých, ktoré budú potrebovať do budúcna vlastne k tomu chovu rýb. No a možno, že navštívia aj nás priamo tam v Ľubochni. A čo by ste tak odporúčili takému začínajúcemu chovateľovi? Začínajúcemu chovateľovi, ako aby sa toho nebal v prvom rade, lebo môže chovať ozaj hocičo, nie je to také náročné a zase poviem také obyčajné rybky, ináč kľudne aj tie tlamovce, hej, tú Afriku, pretože ona je taká nenáročná. Ešte menej náročnejšie ako tie obyčajné základné rybky, ako živorodky, hej, gubky, mečúne, alebo tie sú citlivejšie, ale tie tlamovce sú odolnejšie, takže skôr toto. Takže také odolnejšie rybky do Tak, začiatku? radšej, pre istotu. A máte v pláne prísť aj o rok? No určite, ak budeme mať čas na to, tak prídeme isto.